Kurs zázrakov, lekcia 78. Nech zázraky nahradia všetky krivdy. Každé rozhodnutie, ktoré urobíš, je voľbou medzi krivdou a zázrakom. Krivda pôsobí ako závoj, ktorý zatieňuje zázrak a nedovoľuje ti vidieť pravdu. Zázrak je vždy prítomný. Nachádza sa za krivdou vo svetle. Keď odložíš krivdu, začneš vidieť pravdu o druhej osobe a o sebe. Každá krivda zatemňuje videnie. Keď ju pustíš, môžeš uvidieť Syna Božieho, pravú, nevinnú povahu druhého človeka. Zmena vnímania spočíva v tom, že odvraciaš zrak od strachu a krivd a smeruješ ho k pravde a láske. Dlhšie cvičenie. Vyber si jednu osobu, voči ktorej máš krivdy. Môže to byť niekto, koho sa bojíš, kto ťa zranil, koho miluješ, ale kto ťa hnevá alebo sklamáva. Najprv sa pozri na svoje úsudky voči tej osobe. Jej chyby, to, čo ti urobila, ťažkosti, ktoré si s ňou mal, všetky krivdy, ktoré nosíš. Potom popros Ducha Svätého, aby ti pomohol vidieť túto osobu inak. Povedz si v mysli: dovoľ mi vidieť môjho Spasiteľa v tom, koho si vybral pre mňa. Zatvor oči a skús vidieť svetlo v tejto osobe za všetkými krivdami. Pochop, že keď ju uvoľňuješ od svojich krivd, uvoľňuješ aj seba. Cvičenia počas dňa. Pamätaj na túto myšlienku počas celého dňa. Každej osobe, ktorú stretávaš alebo o ktorej premýšľaš, dovoľ plniť rolu svojho Spasiteľa, ktorý ti pomáha vidieť pravdu. Opakuj často. Nech zázraky nahradia všetky krivdy. Každá situácia je voľbou medzi krivdou a zázrakom. Nech zázraky nahradia všetky krivdy.